To je náš prvý veľký výstup, takže uvidíme, jak to dopadne, a tam nespadneme. A mega moc sa teším. Tešíš sa? No jasne. Takže máme tu takúto dymovnicu, ktorú si pustíme aj hore, takže máme 3, takže jednu si otestujeme, že jak to pôjde. Celkom pekný efekt, akože. Ale hovoril som nič moc. Toto je nič moc? Podľa mňa to je fajn. Kamo, objednal som tu RGGčko a to je oveľa lepšie. Akože je pekný efekt. Takže sme na mieste a vysielač je pekne tu. Pôjdeme na ňo hore. Na videu to tak nevyzerá, ale vysoký jak svinia. Ideme na to, no. Tam je vysielač. Obídeme tento plot a potom uvidíme. No takže zatiaľ čus. Dobre, takže sme tu. Tu máme jarok. Je tu ten areál až hore. Takže ujde jarok. Ešte sa môžeme ísť pozrieť na tieto istiace veci. Tuto to istí, aby to nespadlo. Wow. Pozrite, toto môžeme preručkovať. Až hore. Ty kokos, kámo, to je jaké vysoké. Ak si nás tu na nevšimnul, tak už nikde. Ešte niekde možno, hej. Ty kokos, kámo. Wow. Už by tam... Fúha. Tam je kamera. Kde? Do riti. Je tam kamera, ľudia. Ideme? Hej. Dobre, poďme. Neutekáme. Jak sa sem dostaneme? Poď cez bránku. Ale rýchlejšie než... Do p***e. Musíme sa schovať. Pôjdeme hore. To nie je možné. Vás neujde. No super. Mali sme tam ísť aj tak, či? Nie? Prečo? Nikdy by tam boli, to by sme nestihli ani riesť, ty kokec. Kam podľa mňa? Ale chápeš, my, kebyže už sme na rebríku, tak by niečo bolo. Podľa mňa to nemá automatiku. Podľa mňa niekto nás videl cez tú kameru a zapol ten alarm. Ideme domov. Čau, Jarok. Takže ľudia, čaute. A nechoďte na Jarok, alebo choďte na Jarok aj s alarmom a pošlite tam to na náš Instagram a my vám dáme veľké